Mne sa nová Octavia jednoducho páči. Toto auto by som si reálne aj kúpil, pretože nič zásadnému nechýba, ani cenovka nie je veľmi zlá. Áno, na Škodovku, tak každé auto je už dnes pomerne drahé. Toto auto, v ktorom sedíme, stojí 36 000 eur, čo je pomerne dosť, ale naozaj, keď si spočítate všetko, čo v tom aute máte, od full Matrix svetlometov, cez tieto všetky prvky, displeje, Columbus navigačný, hlasové ovládanie, asistenčné systémy, aktívne držanie v jazdných prúhoch, potom máme adaptívny tempomat do rýchlosti 210 km a dokonca s prediktívnymi informáciami, teda informuje vás o tom, že daj nohu z plynu pred kruhačom a podobne, tak naozaj toto auto stojí za to, nehovoriac o novej prevodovke, teda ovládači Shift-by-Wire automatickej prevodovky. Celkovo Octavia, klobúk dole, táto štvrtá generácia sa neskutočne vydarila a kto si ju kúpi, tak naozaj bude s týmto autom spokojný a bude dlho pripravený na moderné technológie. Pretože ešte keď sa k tomuto autu pripojíte aj vašim smartfónom vďaka aplikácii Škoda Connect, ten systém je pripojený online, takže aj vyhľadávanie v mape je onlineové. Všetky aktuálne informácie dostanete do toho auta cez aktualizácie. Jednoducho klobúk dole, Octavia sa vydarila.